si mala dneska? Nič také. A ty? Nič. Aká núda, nie? Áno. Čo si povedal, nepočul som? Tak dneska som sa necítila dobre preto, lebo som nemala dobrú náladu. Chápeš tomu, nie už? Ale aká nuda. Núda, nie? Áno. Nešli by sme tak niekam. Do lesa, môžeme ísť? Koľko sme už tam nešli, môžeme? Môžeme. Vstaňte, poďme. Počkajte. Doraz budete naši. Buďte nám fajne. Pozrite. Čár Mari Trulala. To kde sme? To kde sme? Neviem. To čo to môže byť? Počkaj, poďme sa pozrieť. Môžeme sa Andrej pozerať. To sú moje! Vstavajte, ne! Vstavajte! Vstaňte! A toto, čo je tam? Môže nám niečo pomôcť. Čári, Mari, Trulala, vstaňte! Kde to sme? To kde som? To si. kde som ja? Vstaňte, ideme preč. Sara, kde si bola? Ja neviem. Čo to môže byť? Kto nám to privedol? Ja sa bojím. Poďte! Ideme. Bro, už je nás. Jasne. Poď ideme ho znať. Poďte ma. Pustite ma. Poďme! Sara. Nie! Nie! Nemôže byť! Moje plúca! Nemôže byť naša sestra. Sara! Ani netuším, kto nás tu priviedol. To sú tie demoni, čo nechápem tomu. Ja sa veľmi bojím. Nechám na priniesol telefón. Ukáž. Démon. Nie! Haló? Čo? Sara! Kde si? Zložil. Nechápem tomu, kde môže byť naša sestra. Poďme ju hľadať. Poďme! Kde môže byť? Nechápem tomu. Nechápem, kde to môže byť. Tak bola. Ja sa bojím, nie. Ukáž. Zvihni. Haló? Nechápem. Ideme. Kde? Kto si? Ty degeš? Kde je naša sestra? Ty degeš, skurvený, poď ma vyfajčiť! Ty granatový jablko, ty degeš sexy Ja tvoja, niekdy ty, buzerať jeden! Ty, čo máš pele! Ty toho čánku. Ja si necítim nohy a ty so mnou tak robíš, ty skurvený hajzle! Prosím? Ideme. Kde to môže byť? Ja si nohy necítim, kde to môže byť, sestra? Keď ty z tohoto vypadneme domov. Počkaj. Haló? Sestra, upokoj sa! Sestra, čo skoro ťa privedeme, kde si?
Čo si prdla? Ty suka! Nie, neboj sa, keď budem to zachádzať, prdneš. Ja sa bojím. Zložil mi. Ten buzerant. Čo to bolo? Dokáž. Pánečku. Pozri. On povedal pravdu. Ideme? To je asi gej alebo lesba. To asi gej. Určite gej. Pozri. Poďme. Nie, Mika, nepustíme. Ty si naša. A tvoja sestra bude tiež naša. Toto si pochop. Nie. My ťa nikam neberieme. Kde to mi perí? Bežte, sestry. To niečo musí byť, sestra. Nedotýkajte sa. Nedotýkajte sa. To čo to môže byť? Zober dole. A rýchlo bež. Bež rýchlo. Toto nám bude si pomôcť. Poďme. Dena. To bol sen? Á, to si bol sen. Asi. Keď sa rýchlo som byl. Ako keď sa dito, no? Tu, kay Buzerantona. Me, sampai tinggi. Baktalik tatayaran! Uri balbaliyati! Budete nám na obed, ha, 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 ha. Ah! To bol sen! To bolo si sen.